Budding pre mňa znamená obrovskú novú skúsenosť. Je to pre mňa veľmi obohacujúce a je to asi jedna z najdôležitejších vecí, čo sa mi za posledné roky stala. Taká tá ťažká vec, že majú o mnoho náročnejšiu tú štartovaciu čiaru v živote, než my alebo ľudia z kompletných rodín, tak to je ako taká základná vec, čo samozrejme z nej vyplýva to, že majú možno ešte väčšie neistoty, ako bežný mladý dospievajúci človek má. Čiže v niečom to majú o mnoho náročnejšie, než my, keď sme mali násť. Ja si myslím, že tak s mladými všeobecne je super dôležité robiť. A robiť s deťmi z domova je dôležité, pretože majú veľmi ťažkú tú štartovaciu čiaru. A príde mi to správne. A pre mňa sú silné momenty aj také úplne drobnosti, keď mi Dominika povie, že som jej najlepšia kamoška, tak to mám až také zimomriavky, to je krásne. Program Tvoj Buddy je, ja by som povedala, že výnimočný v tom, že sa zameriava veľmi cieľavedome na pomoc mladým ľuďom z domovov, na prípravu vlastne na odchod z detského domova.